Doteraz existovalo iba odborne fundované akési dobrovoľné odporúčanie, aby dieťa navštevovalo materskú školu od 5 rokov. V súčasnosti však novela zákona ustanovuje povinnú školskú dochádzku materskej školy pre deti, ktoré v danom roku 31. augusta dovršia 5 rokov. Azok a gyerekek, akik óvodát látogatják. Deti, ktoré chodia do škôlky, nastupujú do školy s úplne iným základom, takže tento krok je podľa mňa nevyhnutný, pretože sú aj takí, ktorí škôlku vôbec nenavštevujú, takže je to všetko v poriadku. Vo všetkom dobrom je niečo zlé a vo všetkom zlom niečo dobré, takže aj v tomto prípade môžem povedať, že to tak bude. Ale sme pripravení a dúfame, že sa nám to spolu so zriadivateľom podarí vyriešiť. Aj teraz dostávame veľa pomoci, veľa o tom hovoríme. Nedávno sa riaditelia materských škôl zúčastnili webinára, kde úradníci štátnych orgánov, zastupujúci zákonodarcov, predstavili reformný program. Je to nielen z dôvodu, že 5-ročné deti sú povinné navštevovať materskú školu, ale aj z toho, že deti so špeciálnymi potrebami má vychovávať materská škola, do ktorej sú zapísané. Podľa riaditeľky škôlky Silvie Mihač nie sú inštitúcie pripravené individuálne vychovávať a rozvíjať deti so špeciálnymi potrebami, teda s mentálnym alebo telesným postihnutím, dokonca ani vo vlastnej rodine, z hľadiska osobného ani z hľadiska poskytovania pomôcok. Ďalšou zmenou je, že odteraz je materská škola kompetentná vyhodnotiť, či je dieťa zrelé na školu. O tom už nebude rozhodovať základná škola. Kolískou poznatkou je materská škola a práve tu sa rozvíjajú aj základy komunitného života, tvrdia odborníci. Podľa príslušnosti je nepravdepodobné, že by nastal problém s umiestňovaním detí, pretože zatiaľ väčšina detí, ktoré majú do 31. augusta 5 rokov, už navštevuje materskú školu. Niekoľko detí je teraz zapísaných od 1. septembra a deti môžu byť stále zapísané do materskej školy aj počas leta. Ich počet ešte nie je jasný. Tu je však tiež potrebné upriamiť pozornosť rodičov a rodín na skutočnosť, že tí, ktorí žijú v zahraničí a majú dieťa, ktoré do 31. augusta dovrší 5 rokov, musia pre ne zabezpečiť návštevu materskej školy v meste ich trvalého pobytu. Ő számukra is kell egy törzsovodát keresni az állandó lakhelyük szerinti városban. Biztos vagyok benne, hogy lesznek olyanok, illetve vannak olyanok, akik. Som si istá, že budú alebo sú takí, ktorí absolútne netušia, že škôlka bude povinná od 1. septembra a potom budú krútiť hlavami, keď im zavolajú z radnice, že zatiaľ neprihlásili svoje dieťa do škôlky. Totiž teraz riadovateľ mesto Komárno požiadalo o zoznam všetkých detí a porovnávajú to s tým, kto je v tomto registri, aby boli všetky 5-ročné komárňanské deti v škôlkach. Podľa novely zákona má správca právo zriaďovať obvody pre jednotlivé materské školy na geografickom základe alebo podľa iných parametrov. Mesto Komárno však zatiaľ nemieni využiť túto možnosť. Komárom városa úgy döntött, hogy az első évben. Mesto Komárno sa rozhodlo, že v prvom roku nebudú pre materské školy vytvorené obvody, pretože existuje tradícia rodičov, že si niektoré materské školy vyberajú. Nie vždy je to v mieste bydliska, ktoré určuje umiestnenie dieťaťa do materskej školy, ale skôr je to podľa tradície. Napríklad tam chodia alebo chodili súrodenci či iné deti z rodiny. Preto sa pokúsime urobiť to tak, ak to bude vyhovovať, a deti budú prirodzene rozdelené do škôlok, to pravdepodobne nebudeme meniť. Podľa novely zákona o povinnom vzdelávaní v materských školách môže byť vybranou materskou školou aj súkromná inštitúcia alebo škôlka zriadená obcov či registrovaná cirkvou alebo ministerstvom.